Baby, on ide po Dodovi. Čak, prvý je krajzíšek. On ide no, po... No, ten vlk sa a odstrakoval a potom natrakoval. Dodo, on na teba nejde, on ide na toho ďalšieho. Vidíš? Nejde za tebou. Ha. No arrows. Better. Máte ten metal na tie dvere? A do rýchy, teraz poď po mne. Má drevo. Má klot? A meso. A nič viacej. Máte niekto už ten metal na dvere, ty kokos? Dodo ich mal kraftiť. Čo? Dodo, dvere. Ja idem. No, tak ich poď plesnúť. Počkaj, drevo. Bľať, ja som zabudol, že mám ísť na hudobnú. Lol. Nazdar, ja potom prídem. Neskôr. Tak čo sme tu len my dvoma ja. To je zle. User disconnected from your channel. Ja si spravím pipe shotgunu asi. Hej, ja revolver. No len, že nemáme na ammo. 9mm. A môžeme 9mm? Ja mám ammo. Máš ammo 9mm? Mám 44 powderu. Gunpowderu. Jo, to je pěkný, no. Tak ja spravím a revolver. To pôjde. User joined your channel. Kdo došiel? Tu myši, neser mě. Nenadávaj, prosím tě. Ty vraždičí. Preč s tým spiku, dovidenia. Vraždičí. Toto je youtuberská hoda. Preč. Áno, naschválno. To je naša User left your channel. Já, dementia, dementi, dementi. Dementia. Aj, počkaj, chceš ty dvere. No, daj mi dvere a tam dáme tam heslo 1841. Ne, nedáme tam to heslo. A to tam to heslo nedávaj. No, ja tam dám heslo, ale to strihnem vo videu. Dobre. Tell me. Give me. Tak to môžeš zrať zacenzurovať. Šališ, keď to zacenzurujem, ne. Kde to je? Na zemi. Aha, dobre. Tak, metal dvera, potrebuje už iba jednu stenu. Hej, jo. Nakraftím revolver. Ja nemám na to drevo. Tu máš toto. Čo to je? Fragmenty, ah. Vykraftie mne. Ja nemám na to drevo. Ja budem mať 10 dreva. Ja mám 14 nábojov. Jopi! Dobre, ja idem. O dve sloty, chlapec. Dobre. No, hoď mi ho. Prosím. Čo ti mám hodiť? Revolver. Na čo? To je môj. Ja chcem. Ja ho chcem, je to tak môj. Tak choď naťažiť drevo a vyrob mne. A daj mi pár nábojov. Respektíve už môžeme ísť vlastne ťažiť normálne. Snáď. Kedy sa to dezera spawnuje znovu? Počkej, však to sú stromy. Ale to nahovno. Sa ešte neťaž... Nič? Ty vole, to už není, že s každým hitom máš zo stromu niečo. Máš? Jak to sekáš? Mne to dáva každý druhý. Každý prvý. No, tak každý prvý, no. Lol. That is not... Nicht good. Ani, šúter. Shooter. A medved, ne, medved, ne. Kreme strany revolverom. Zabij ho, zabij ho. On ide po mne. To je jedno, sekaj doňho, ja vyskočím na shooter. Jaj. Dead ass. Chlapče. Na život, no. Ťahí to, ale no, dobre. daj mi bandáž. Ja nemám. Rýchlo. Ešte nemáš. Bandáž mi daj. Tak budeme mať podľa mňa niekde tuto. Boha, tie animácie, to je divné. To by tak bežal. To je predklonený, le. Hej, čo, jak to vyzerá? Zaredo? Ne, to tak, tak určite chodí. Nechodí. No, no tak správ to, počkaj. Čupni si a kúkaj na zem a chod dopredu. Tactics. Ale není to tak retardované, jak to bolo. Počkaj, stoj. Jo, daj preč sekeru. Proste nedaj si ju do ruky. Daj si do ruky nič. A teraz to sprav s tým čupením.
Lukáš, zkus ty. To by si hned kýdol na axi. To ani reálne není. To čím ťažíš? A ty čo je to vám? Ty už máš metalový? Dávno. Lol. No tak dávno. Počkaj, čo na ňo potrebuješ? O 20 metal fragmentov a 20 železa. Ja neviem, niečo tak. No. O. Treba nájsť asi ho. Big mare zalepa. Zabijeme ho za to, čo napísal. Zabijeme ho. Budú vojní youtuberov, ty vole. Kde si? No neviem. Ty môžeš furt portovať? Nemážem, nemám práva. Aha. Pretože tu nejsú plugyny. Dobre. Tyve, ja som rýchlejší než jeleň, ou. Ass, ass, ass. No mne sa to nestalo. Oh my god, som jeleňový. Ass, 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 ass. To drevo. Tak závislé na dreve, že mám... A to není závislé na dreve. No, neviem, ja sa idem kuknúť. Myslím, že som niečo tam videl. To dá jedine tak, jak ťaží. Ne, ja som videl niečo iné. Kde si sa mi strátil? Nevím, to je jedno, ja som bežal tam dozadu. A mi tak pohľadne. Ja vylezem na šuter. Nevidím žiadny baráčik. Nevidím nikoho, to je ten problém. To není problém. Treba ťažiť drevo, ktoré tu ja nemám. Neviem prečo. O koľko je reštart? O štvrtej. To mám ešte čas. A ťažíme drevo. No jasne. Páj, to by sa tak napápal. Myslíš, že asi mister bude mať nejaké veci? Máš asi mistera? Ne, keby... Keby hej, tak ti ho mám zastreliť. Tak prakticky môžeš, no aj... Ja sa spýtam Asika. My dva nebudem môcť byť vo deň... Neviem, či to bude nejaká osada. Lolo? Teraz som napísal asi misterovi. Asi mister. Počky? Ne, no není to barák. Chvíli umerili? O tak to povie. Ja tu naozaj nemám žiadne orečka, ty kukos. Prečo? Takže žiadne. Hej, ja ich tu mám veľa. Iných. Ja sa musím vrátiť, aby som sa vrátil. A sa idem vrátiť. Ľavú ruke. Aha, ďalšie orečko. Ale teraz môžeme sundať už aj toho kamaska, to je dobré. Ha. Ideme? Neviem. Ja sa vrátim smer dom. Aby sme mohli ísť tam, jak je jeho... Jak je tá lúka, čo sme boli. Tak tam proste. Idem aj domov. Vôbec to nič není, omega. Taký Madhox? Má té pridať. Ja nemám chat zapnutý, na čo? Ale my na Steam. Jaha. Nachcipaný som jak hovoril. Akože v zmysle chorý? Áno. V takom zmysle. Ty mi to môžeš hovoriť, ja mám ťažký zápal plúc. Lol. No, nemám plný nos. A kašľam jak si hovado. Ja to som ťa nepočul ani na zakašľať, ale no. No tak to bolo, nedržím už tu toľko logicky. No hej, to teraz mi dosť. Kde to som? Ja som doma. Neviem, jak ty.
No, já běžím směr vám, barák. Who's the dog? Oh my god, kde to je? Je jo, taky tam je náš barák. Ne, to co není vidět z ty dělky, víš. Red distance. Já vidím nahoře ani shooter, ty kokos. Krafti zase náboje. Kam tam berala? Ej. Potřebujeme jinak spravit ty ne. Tam je shooter, já už jsem tu. Správ mi prosím tě to větší, lepší sekeru. A ten revolver. A tu máš nějaké drevo. Ne dreva. Já spravím si spacák. Zatiaľ to není dobrý nápad. Keďže nás tu okolo zabijú, tak automaticky pôjdu do domu a zničia. Náhodou? Ale prečo by nás ma niekto zatiaľ mal zabíjať, čo? Neviem, len za... To je to. Vole? To sa ti sekundy zlepšujú, to tam nebolo to znamená, že keď ti pôjdu benchy. No bolo. Jo, aha, tie sekundy, naozaj sa to... Je to, no je to spravené tak, že sa to zrychuje teraz, keď si... To je revolver s tromi slotmi, chlapče, ja ti dám s tými dvomi. Ne, ja chcem s tromi. Ja ťa zabijem. No, aspoň že tak. Daj mi pár nábojov. No zrovno všetky. Tak, to je taký, že pára. A tu máš sleeping bag pod tebou. Práve ste tu máš do kúpeci. Máš si takto kúpeť sa hneď? Máš si takto kúpeť sa hneď? Máš vedľa teba. Dobre. Pomeň na toho kamaska. Mám 25 nábojov, tak ti hodím, ne? Jo. Pomeň ku kamaskovi. Hej, ale nemáme furt zastavenú jednu stenu. Tak počkaj. Ja si odložím väčší. Kam môžeme ísť? Daj mi share, alebo komu patrí to teda? Nie, ja tam dám nejaký kód, tak... Máš ho? Ty vole, ty chodí... Incorrect password. 4181. Ja si mám poplietol. 48... 14? Ho, počkej, haha. 4181. Aha, dobre, díky. To ide. Bla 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 bla. Dobré, prestaň, ideme na toho kamaska. Poď. Nemáš oblečenie, počkaj, vykraftím si oblečenie. Ne, kaši na to, ty kokos. Kašlem. Boha. Ja byť stýlový. Jo, ty vej, vykraftia mne. No zverej, či budem mať toľko toho. Ja mám u seba 6. Tak mi daj aspoň mi urobonu. Tak sa to bude, že gate. Ja ťa budeš potrebovať. Ja ne. Dobre, daj mi ich. Čaj. Kraftím ti vesty. Dobre. Máš to už všetko? Není to všetko, ja furt kraftím. Máš ešte 51 chvíľku. A môžeš mi spraviť potom aj tú hatchetu? No čo by si ešte odo mňa nechcel? No a neviem, ako... Neviem, Kevlar, alebo takéž asi. To zatiaľ nemám. No, však Kevlar proste. Give me... Dobre, kraftím to. Však ale v tej workbenchi to ide rýchlejšie. Veľa. No, však ide. O polovicu. Oh yeah. To banky. Dobre, deme. Ešte hlavu. Oh my god. Pečuť. Bože, môj špeciál je vlas. Jo. Kde si? Za tebou. Deme na ňo, poď. Ja som si odložím, ja tiež.
Ty kokoš, ty to ještě nemáš. Pahně. Je, už se to respawnly věci. Na to serme, pojďme, jdeme po Kamaskovi. Pojď už. Podaří, jak to dopadne. Jsme dva já, ty vole, na jedného. On má těž revolver. Keby něčeho nemaj v ruke. Nemaj ho v ruke najprv. Já budem mať luk, počkej. No arrows, fuck. On vyleze vonku a... alebo ne. Počkej, já ho. Do dve rany do hlavy a je dead, víš o tom, hej? Uhu! Je, je jednu do hlavy? Dve. Takže keď streš ty a já, tak dead. Maska! What the fuck? To čo tam je? Cože? Barikádo, ne? Jo no. Kamasko, si tu? Já vím, že mám. Kamasko, je tu domeš. Pane Kamasko. Ty vole, ten tu ani není, voj. Máš hejče tu? Alebo také čosi? Dodo. Pane Kamasko. Dodo. What are you doing? Ty vole, nerob, nerob, to jsem já. Co robíš, ty vole, Dodo? Dodo, co robíš, já umrem. Dodo. Dodo. Ježiši. Domíš? Ano. To byla moje mama. Dobré, já jsem chcel ne, já jsem si tě zabil a teraz mám náboj a mám jedlo a bandáž, čo potřebuje, protože si mě zabil. Skoro. Dojde k tomu Kamaskovi, alebo jdeme ťažiť prostě. Ty si mě skoro zabil. Chápeš? To si ty? Ano, jsem to já, vrátím. Vrátím ti. Ale ne, že po mně už budeš střílet znovu.